Vielen Dank, Frau Kollegin. Als nächstes gebe ich das Wort der Kollegin Roth-Neveďalová. Ja budem hovoriť o práve na odbory. Veľké zahraničné firmy, ktoré prichádzajú do východnej Európy aj na Slovensko, majú pocit, že si môžu vyberať z nášho právneho poriadku, čo budú dodržiavať a čo nie. Podľa mňa právo platí pre každého rovnako a ani veľká firma, ktorá má tisíce zamestnancov, si nemôže vybrať, čo bude dodržiavať a čo nie. Stalo sa nám nedávno, že sme mali problémy v odborovej organizácii vo veľkej firme Lidl a dnes máme veľmi podobné problémy vo veľkej organizácii Dell. Dell je americká firma, ktorá pôsobí aj na európskom území a má na Slovensku zamestnancov, ktorých je niekoľko tisíc. Títo zamestnanci si pred 3 rokmi vytvorili odborovú organizáciu a keď začali vznášať nejaké požiadavky alebo chceli pracovať v tejto odborovej organizácii, tak táto veľká firma sa rozhodla, že ich jednoducho vyhodí. Z 10 členov vedenia odborovej organizácie 7 sú buď vo výpovednej lehote, alebo už dostali výpoveď. Toto je niečo absolútne neakceptovateľné a z tohto miesta by som chcela vyzvať aj veľké nadnárodné spoločnosti ako Dell, že nemôžu si vyberať, čo budú dodržiavať a čo nie. Právo na odbory, sociálny dialóg s odbormi je dôležitou súčasťou európskeho práva a sociálny dialóg o našej demokracie. Ďakujem.